Takže Mestské zásahy sú projekt, ktorý začal v roku 2008-2007. Vyzvali sme našich kolegov architektov, aby predstavili svoje riešenie určitého problému vo verejnom priestore Bratislavy. A samozrejme na to, aby predstavili to riešenie, tak najprv musia identifikovať ten problém. Projektu Mestské zásahy má viacero rovín. Jedna z nich bola tá, že sa aktivovali mladí architekti, väčšinou aj napriek tomu, že tam participovali aj starší kolegovia, tak to bolo najmä o mladších architektov, ktorí začali, možno ich to donútilo, alebo dalo im to príležitosť uvažovať o meste a dalo im to možnosť nejakým spôsobom byť účastný aspoň v rovine teoretickej zatiaľ toho diania v meste alebo toho, kam to mesto má smerovať. Druhá rovina bola tá, že sme chceli určitým spôsobom zmeniť pohľad verejnosti na architektov. V roku 2008 končil boom stavebný, ktorý nám zanechal zo pár seriózne zlých budov v Bratislave, ktoré budú veľmi dlho ovplyvňovať najmä tých, ktorí okolo nich žijú alebo chodia. Chceli sme ukázať verejnosti, že architekti sú schopní uvažovať sami bez vonkajšieho impulzu a sú ochotní dať, pretože celý princíp o tom bol, že architekti dali ten svoj názor zadarmo. Je to o tom, že v podstate niekto robí niečo dobré pre iného, v tomto prípade pre Bratislavu a pre obyvateľov, ale zároveň má perfektný, dobrý pocit. V Bratislavskom kole v 2008 nás pozvali do Prahy, kde sme spolu s Adamom Gebrianom urobili Mestské zásahy CZ, urobili sme pražské Mestské zásahy. V Bratislave to bolo 50-48 návrhov, v Prahe to už bolo 130, myslím. Potom stala sa bizarná situácia, že nám volal priamo primátor z Brna, ktorý chcel, že to videl v Prahe a chce to v Brne, tak sme to zorganizovali v Brne, kde sa zapojili už aj študenti a bolo tam okolo 180 zásahov. Potom sme túto iniciatívu trošku otvorili a povedali sme a dali sme do sveta správu, že však nech to organizuje každý sám vo svojom meste a my sme ochotní pomôcť, prispäť tým, čo vieme od zháňania sponzorov až po organizovanie výstavy. Takže po Prahe, Bratislave, Brne to boli Prešov, Košice, Trenčín, Nitra, Plzeň, Ostrava, Jablonec nad Tisou. Narátali sme, že myslím, že 10 miest, kde už mestské zásahy prebehli a 5 ďalších, kde je ohlásených. Dokopy máme nejakých 800 zásahov, ktoré sa urobili a fantastických ľudí sme spoznali, ktorým sú optimistickí a zmýšľajú podobne ako my, že má zmysel sa snažiť. Skúsime zopakovať mestské zásahy v tomto meste, ale s určitým upgradeom, budú sa volať mestské zásahy, vylepšenie mesta. Budú to mestské zásahy nielen profesia architektúra, ale všetkých profesí, ktoré majú dohromady niečo s mestom. Mali sme pocit, že to mesto sa nehýbe, máme pocit, že stále sa príliš nehýbe a mali sme pocit, že vieme, ako by sa mohlo hýbať. A že tí úradníci nemajú na to energiu alebo vzdelanie na to, aby to vedeli. Ľudia, ktorí sa o mesto majú starať alebo starajú, sú vzdelaním úplne niečo iné. Pre nás bolo fantastické, keď sme robili malovanie pod mostom SMP, Zelené námestie. To bolo v podstate prvýkrát, keď sme vyšli niečo fyzicky robiť, robili sme to s dobrovoľníkmi a bola to vec, ktorá bol taký výklik, trvala asi pol roka, dokým sa to nezmilo, ale bolo to fantastické, lebo sme na chvíľku za 4 hodiny nočného malovania s tými 40 ľuďmi dokázali zmeniť naozaj pocit tej zástavky. Určite je festival Spolu, v ktorom ako architekti sme sa nejakými oblúkmi dostali k rómskej problematike. Verejné priestory Bratislavy sú veľmi o ľuďoch a mám pocit, že tí ľudia tu chcú fungovať v tom verejnom priestore. Chýba mi kvalita toho verejného priestoru, úplne taká tá základná, že dobre urobený obrubník, upratané, dlažba, ktorá sa neprepadáva. Máme základné veci. Možno trošku nejaký koncepčný pohľad, že keď mi kvetinárska firma mestu dá kvôli nejakému dílu zadarmo nejaké kochlíky, tak ich nerozmiestním všade na historické námestie, lebo ich mám zadarmo. Proste takýto nejaký koncept toho, v podstate chýba mi tu koncept verejného priestoru. Ja by som si želal, aby sa tu objavili ľudia, ktorí vo vedení mesta, možno nie na tej strane aktivistov, kde som aj ja teraz, ale ktorí nejakým spôsobom začnú naozaj s tým mestom robiť. Ja si myslím, že to mesto je pripravené, má tú mierku na to, aby bolo súčasťou nejakého procesu, nechcem povedať experimentu, ale nejakého procesu, ktorý by ho mohol nakopnúť nejakým zaujímavým smerom. Je to geograficky je fantastické, sme blízko Viedne, sme nedaleko Prahy a Budapešti, máme tu rieku, máme tu lesy, 12 zástavok do lesa,
a idete 96 km proste na vrchole lesa. A máme tu veľa dobrých vecí a na to, koľko vecí tu máme, tak to mesto by mohlo byť úplne niekde inde.